plukovník. Vaša zbierka je jedna z mála tých, ktoré vidieť si považujem za česť. A nehovorím to len tak, som odhadcom už 30 rokov. Potešila už mnohých ľudí. Získali ste nejaké kusy, odkedy som tu bol naposledy? Áno. Táto rímska strieborná čaša z augustianského obdobia, tá je nová však? Áno, aj tento pár voných kahanov Juraja III. Dovolíte, môžem si k tomu na chvíľu sadnúť? No tak samozrejme. No, múzeum v San Francisco na vás dosť naliehalo kvôli tým nástenným svietníkom Ľudovíta 15. však? Áno, ale nechcel som ho predať. Pred vojnou to bol jeden z prvých prírastkov do mojej zbierky. Táto miniatúra kráľovnej Karolíny je nedávny kus však? Áno, mám ju od januára. Preplatil som vtedy Josu na aukcii v Satrby. Viete, dnes všetko, čo má skutočnú hodnotu, stúpa na cene. A tak to pôjde ešte niekoľko rokov. Teda, ak to môžete obmedziť na jeden kus a nie... Niečo nie je v poriadku? Čo sa deje, Humphreys? Táto čínska nádoba na víno. Čo je, Sil? Je to dynastia Shang, bronz. Rituálna nádoba na víno. Už ste ju predtým videli. Nie, nevidel, plukovník. Ako to myslíte? Pozrite sa na ňu. Pozorne. Nie. Áno. To nemôže byť. Je. Ale to nie je možné. Videli ste... Áno, originál som už videl veľakrát. Poznal som ho už predtým, ako ste ho kúpili od barónky Gabinetovej. Ale toto je falzifika. Plukovník, upokojte sa. Prinesiem vám niečo na pitie. Nie, prosím. Sadnite si. Toto. Prekliatá vec. Je to falzifikát. Ja nemôžem tomu uveriť. No, nech sa páči. Napíte sa. Ďakujem vám. Predsa musí existovať nejaké rozumné... Nie, neexistuje. Humphreys, okradli ma. Pokoj, plukovník, pokoj. Pokoj? Mali by sme radšej zavolať políciu. Nie, prosím. Toto nerobte. Ale ja musím, Humphreys. Chápete? Okradli ma. Prvá vec, ktorú musíme urobiť, je prezrieť všetko ostatné vo vašej zbierke. Ale to môže trvať hodiny. Viem. Ďaká Bohu. Nič iné nezmysel. No, dôkladnejšiu prehliadku spravíme neskôr. Áno, myslím, že by sme mali. Ale vy máte dojem, že ten Shang je jediná vec? Nakoľko môžem teraz povedať? Áno. Teraz by sme mali radšej zavolať políciu. Plukovník, prosím, nerobte to. Ale nebláznite, Humphreys, musím im to ihneď ohlásiť. Plukovník, vypočujte si najprv, prosím, čo vám poviem. No tak dobre, o čo ide? Žiadam vás, aby ste niekoľko dní nevolali políciu a s nikým o tom nehovorili. Kým sa nevrátim do Londýna a nebudem hovoriť s vašimi poisťovateľmi. Pravíte, že nie som prvý? Dovolíte, môžem si zavolať? Tak samozrejme. Rozumiete, volám poisťovňu Metro. Bol by som šťastnejší, keby ste zavolali CID. Haló? Pána Howarda, prosím. Áno. Pán Howard? Tu je Ralph Humphreys. Najzbyda Humphreys. Áno. Výborne. Ďakujem, pán Howard. Volám z Perchir v Škótsku z domu plukovníka Traversa. Áno, to je v poriadku. Môžem sa spýtať, ako ste postúpili, čo sa týka tých zmiznutých vecí séra Jamesa Ingrama? Áno. Nič. Ale sú to 2 mesiace. Chápem jeho netrpezlivosť. A Germinová váza? Čože, tiež nič? No áno, myslím, že máme. Nádoba na víno dynastie Shang. Nepochybne. Nie je nič viac, len Shang. Ale my pri revízii ju dáme do zoznamu s cenou 17 tisíc. Áno, pýtal som sa ho. Výborne. Výborne. Pravdepodobne vám zavoláme neskôr. Dovidenia. Teda, nie som prvý? Nie, plukovník. Nie ste. Sir James Ingram býva dole v Peebleshire, však? Áno.
Vy ho poznáte? Raz som ho stretol na aukcii. Obetovali sme spolu. Čo mu chýba? Nanítonská kráľovská kolekcia lyžíc. Celá kolekcia? Celá. Však sú úplne nenahraditeľné. Ohromná kolekcia. A hovoríte, že zmizla Germinová váza? Áno, zo zbierky Osvalda Packarda. Nepoznal som ho. Vázu samozrejme poznám. Kedy ju kradli? No, ešte v máji. V máji. Pred 5 mesiacmi. Áno. Polícia o tom vie? Nie, nevie. Nanitonské lyžice ukradli ich tým istým spôsobom? Presne tak isto, plukovník. Ja vám to vysvetlím. Pred 2 mesiacmi mal Sir James Ingram tú istú skúsenosť ako vy. Rozumiete, ja som pri tom nebol. Ohodnocovanie robil môj partner, pán Naisbitt. Môj partner a ja sme dobre vedeli, že zamýšľa predať niečo zo svojej zbierky. V ten večer vybral svoju slávnu kolekciu nanítonských kráľovských lyžíc. Tieto lyžice sú také slávne, že pán Naisbitt si myslel, že ani nemusí vyžadovať ich obhliadku. Dokonca keď už mal podozrenie, musel ich prezrieť dvakrát, kým si bol istý. Boli to falzifikáty? Každá jedna. Ale ako sa to mohlo stať? To nevieme. Zvyšok zbierky bol v poriadku? Dokonale. Každý kus bol autentický. A ten Packard, prihodilo sa to isté? Áno. Germinová váza. No tak to sa zdá neuveriteľné. Ako keby niekto ukradol Monu Lízu. No, je v tom malý rozdiel. V čom? Monu Lízu by nikto nemohol predať. Umelecké predmety ako vaša čínska nádoba na víno alebo kolekcia na nanítonských lyžíc sa môžu predať. Sú cenné, ale nie príliš dobre známe. Nech ma čert vezme, ak viem, kedy sa krádež uskutočnila. Alebo ako sa to stalo. Tam tie dvere sú všetky vždy zamknuté. Áno, ale sú to pravdepodobne už mesiace. Ale prečo namiesto nej nechali falzifikáty? Aby získali čas. Len kvôli tomu, aby oddialili pátranie. Čo urobím teraz? Musí existovať nejaký kľúč. No, musím i hneď odísť do Londýna. Vy zatiaľ o tom nikomu nehovorte. Máte nejakých hostí? Dozajtra nie. Potom asi na mesiac príde moja neter. Dobre, nehovorte to ani jej, ani služobníctvu, nikomu. No ale prečo? Pretože poisťovňa potrebuje nejaký čas na to, aby pátrala na vlastnú pesť. A za ten čas mám sedieť so založenými rukami? Potrvá to len chvíľku, plukovník. Do čerta s chvíľou. Zavolám poisťovne a poviem im, že si to nechám pre seba do konca týždňa. Potom urobím to, čo uznám za vhodné. Na vašom mieste by som bol upatrný. Nebudú problémy s vyplatením poistky, ale majú právo požiadať vás o spoluprácu. Budú ju mať. Nakrátko. Chcem toho Shanga naspäť. Áno, to je on. Teda Agnes, choďte už predo do okna. Pozrite, či vrie voda čaj. Nie je predsa ministerský predsedom. Možno bude chcieť kávu. Dostane čaj a bude rád. Dobrý a silný. Zdravím vás, Lajko. Som rád vás vidím. Poďte ďalej, pán Howard. Dovolíte váš kabát. Ďakujem. Sadnite si a urobte si pohodlie. Ďakujem. Lietadlo mi to kratšie, ako som si myslel. Len hodina. Ste prvýkrát v Glasgowe, čo? To áno. Vary ste si nemysleli, že poletíte ponad severný pol? No už viete, ako je to s nami, s ľuďmi z Londýna. Cez dovolenku v lete pretestujeme Škótsko za 3 alebo 4 dní, Edinburgh, Anvernes, Oban. A potom späť do Edinburgu. Nikdy sa nedostaneme bližšie ku Glasgowu. Pokiaľ nejdeme k jazeru Loch Lomond. Dokonca ani vtedy si nepozrieme mesto. Nie, že by som vás obviňoval, hoci je nás 1,5 milióna. Agnes, kde je čaj? Už sa nesie. Dáte si šálku na občerstvenie. Ďakujem. Lajdlo, poviem vám pravdu. Nemal som tušenia, že poisťovňa uzavrela obchod s niekým Glasgowom. Nemusíte sa ospravedlňovať, aj tak to držíme v tajnosti. Nech sa páči čaj. O, ďakujem. Dáte si aj mlieko, pán Howard? Prosím. No, ten váš prípad vyzerá na riadny trhák. Je mi ľúto, že mi to telefonicky včera večer trvalo tak dlho. Kým som vám všetko vysvetlil, ale myslel som si, že nám to dnes ušetrí čas. To je úplne v poriadku, dostal som to aj na páske. Agnes, máte to? Áno, toto mám. Prezreli ste si tú nápravu? Áno, Agnes a ja. Ona robí s papiermi a ja ten zvyšok.
Šéf trval na tom, aby sa nás navštívil. Toto nie je zvyčajné poistné vyšetrovanie, verte. Viete, tak či takto rozvíri život okolo mňa. Ja by som nespoznal obyčajné vyšetrovanie, ani keby som ho videl na vlastnom tanieri. No dobré, nikdy som sa s takým niečím nestal. Všetky sú nezvyčajné. Nuž, tu sú doklady poskytujúce detaily. Všetky správy o tých troch krádežiach a všetky v Škótsku. A preto ste tu? Niekde treba začať. Kto je ten Ralph Humphries? Odhad sa. U nás pravdepodobne najlepší. Najzbýt a Humphries Burlington Street. Obchodujeme s nimi už roky. Dáte si ešte čaj? Áno, ďakujem. Úprimne povedané, nemyslím, že získame späť chýbajúce kusy. Teraz už budú niekde za hranicami. Predané pravdepodobne v New Yorku, Los Angeles, Frankfurtu alebo v Paríži. Človeče, vy ste strašný pesimista. Som realista. Našim záujmom je zastaviť ďalšie krádeže podobné týmto, a to rýchlo. Sme jedna z mála spoločností na svete, ktorá sa špecializuje na poisťovanie zbierok umeleckých predmetov. A v hre je naše dobré meno. Tieto tri prípady sú jediné, o ktorých vieme, pretože Nisbet a Humphries nám tieto zbierky zaknihovali. Len Boh vie, čo ešte zistia naši klienti. A preto nechceme do toho vťahovať policiu. No aj tak sa tomu nevyhneme. Skôr alebo neskôr. Teda urobíme to neskôr. A my o tom rozhodneme. No, nehovorili sme ešte o jednej veci. O peniazoch. O peniazoch? Áno. O čiastke, ktorú mi zaplatíte. Ach, to. Áno to? Pracovali ste už pre metro aj predtým? Bežné veci. Ale ako hovoríte, pán Hovor, toto je delikátna záležitosť. Nie je to obyčajná práca pre poisťovňu však. Nie je. No, teda rozmyslím si to, keď prečítam správy. Zavolám vám do Londýna dnes večer a dám vám vedieť, koľko budete platiť. A za čo budeme platiť? Chceme zastaviť túto bandu ľubičov. Na to sme tu. Uvedomujete si, že sa platí podľa výsledkov? No ináč to zatiaľ v mojej práci nebolo. Obávam sa, pane, že plukovník nie je tu. Očakávate, že príde skoro? Ťažko povedať, pane. Je na rybačke pri rieke. Dobré ráno. Dobré ráno. Môžem vám nejako pomôcť? Som neter plukovníka Traversa. Práve som vysvetlil, slečna, že plukovník sa možno hneď tak nevráti. Nevôjdete ďalej? Ďakujem. Možno by ste chceli počkať. Volám sa Lidlow. David Lidlow. Ja som Jane Prisilva. Áno, myslím, že počkám. Prišiel som z Glasgowa. Dáte si kávu? Dal by som si trochu čaju, ak neobťažujem. Nie, vôbec nie. Prinesiem čaj, slečna. Sadnite si. Nechcel by som odísť bez toho, aby som videl vášho strýka. Nemal by byť veľmi dlho. V rieke nie je veľa vody. A toho prinúti ísť domov? Nejaká voda, nejaké lososy. Chodívate na ryby? Nikdy si nenájdem čas. Aha, ste príliš zaneprázdnení. No neustále. Pracujem pre poisťovne. Vary, tu nie ste kvôli tej zbierke? Áno, som. Z poisťovne metro? Istým spôsobom vyšetrujem tú záležitosť. Aha, no tak ak dáte na moju radu, nasadnite do toho vášho nápadného auta a odíďte preč, kým sa ešte dá. Inak vás zastrelí. Kto? Striko Sydney. Prečo? Pretože nesmie ísť na políciu. Je to už takmer týždeň. A čo ho zdržuje? Vy. Pri najmenšom poisťovňa metro. Naliehali na neho, aby oni mohli všetko zariadiť. My sme slobodná krajina. V každom prípade mohol ísť na políciu. Myslíte teda, že by mal ísť? No áno. Ak mu to urobí čo len trocha dobre. Budú môcť niečo urobiť? Dáte si mu mlieko? Áno, ďakujem. A čo chce, aby urobil?
chce, aby mu vrátili chýbajúceho Šanga. Po mesiacoch. Myslíte, že nie je veľká nádej? Neviem. A tak na čo ste tu? Ani ja si tým nie som príliš istý. Domnievam sa, že poisťovňa by chcela, aby som zistil, kto vzal vášmu strýkovi tú starožitnosť. No a dostal ho do väzenia. Kto strýkovi príliš nepomôže? Ale môže ho to ochrániť od toho, aby stratil ešte viac zo svojej zbier. Toto je teda vaša práca? Vyšetrovať takéto veci? Je to tiež práca. A kto vás platí? Prepáčte. Áno, je to trochu indiskrétne. Ale nie. Platí ma poisťovacia spoločnosť. Pracujete na plný úväzok? Každý deň, celý deň. Musíte mi prepáčiť moju zvedavosť. Ale ste prvý vyšetrovateľ poisťovne, ktorého som stretla. Myslím si, že som v Škótsku jediný na voľnej nohe. Dáte si ešte čaj? Áno, ďakujem. Strýko, toto je pán Laidlaw. Viem, Ferguson mi povedal. Teší ma pán... Kde ste do čerta boli? Bol kde, pane? Nie tu. Uvedomujete si, že je to už takmer týždeň, čo môj čínsky kus zmizol a polícia o tom dokonca ani nevie. Prepáčte, plukovník, v tom nie je ani zamak pravdy. Čo ty myslíte? Vašu čínsku starožitnosť ukradli pred mesiacmi. Pred týždňom ste to len objavili. Neprekrúcajte slová, chlapče. Viete veľmi dobre, čo tým mám na mysli. No prečo nezatelefonujete na políciu teraz? Ale predtým, ako to urobíte, myslíte na to, že vaše šance získať Čanga späť sú takmer nulové. Takže čo chcete, aby polícia urobila? Nebudú môcť prekaziť ďalšiu krádež, ktorú pravdepodobne objavíte o 6 mesiacov. Mimochodom, kto ste? Vyzeráte ako veľmi mladý muž a máte veľa zbytočných rečí. Daj si čaj, strýko. Máte nejaký nápad, kde začať? Chcel by som začať tým, že si prezriem nepravého Šanga. Už dúfajme, že metro nedalo robiť prácu muža, chlapcovi. Nebude to prvýkrát, čo som to počul, plukovník. Máte ho omotaného okolo malička. Koho? Strýka Sydneyho. Dobre, že ste sa mu nedali. Ó, to večera, tá pomohla. Ale viete veľmi dobre, čo to bolo. Určite ste si spravili domácu úlohu o rímskom striebre. Keď vám ukazoval svoju zbierku, len tak od údivu otváral oči, čo všetko viete o Antóniovej sade úrn. To boli len knižné vedomosti. Našprtal som si to skôr, ako som ho prišiel navštíviť. Vedeli ste dopredu, že vás požiada, aby ste zostali na noc? Prišiel som pripravený, mal som kufor v aute, pre každý prípad. Aha, ste sčítaní a máte príliš veľa seba dôvery. Viem. Aj, máme nádherné škótske jesenné ráno. Čo budeme robiť, keď prídeme do Edinburgu? No, nemám poňatia. Je to výstrel do tmy. Kam ideme? Navštíviť môjho priateľa. Aspoň bol môjim priateľom. Čo robí? Pracuje v múzeu. Ako čo? Každé múzeum má niekoho, kto pracuje v depozitári, niečo opravuje a triedi, lepí, zatĺka klince, nituje, opravuje veci. Je reštaurátor. Áno. A preto som so sebou zobral nepravého Šanga. Chcem, aby sa na ňo dobre pozeral. Nemyslím, že nám povie veľa, ale je jediným človekom, o ktorom si myslím, že by mohol niečo vedieť. Myslíte tým, že on je všetko, čo máte? Všetko. Čo je to? Čínska rituálna nádoba. Pravá? Možno nie. Čo to znamená? Je alebo nie je? Myslel som, že budeš vedieť. Ako by som to do čerta mal vedieť? Na to treba Britské múzeum. Teda ty by si to mal lepšie vedieť. Je to falzifikát. Takže je to falzifikát. Mark, nalej nám kávu alebo niečo. Čajník je horúci, obslúž sa. Ja nemôžem s tebou nájsť spoločnú reč. Čo sa deje? Chceš informácie? No, áno. Ako si na to prišiel? Prídeš za mnou s týmto príťažlivým stvorením, aké som v živote nestretol? A chceš, aby som s tebou hovoril o umeleckých falzifikátoch, ako je tento tu?
Odídem. Nerobte si starosti, pán Prendergast. S Bohom, nádherné stvorenie. To bolo pekné od teba. Od nej bolo pekné, že odišla. Pozná pravidlá hry lepšie ako ty, David. Aké pravidlá hry? Povedz mi, čo chceš vedieť. Ja som chcel, aby si sa pozrel na toho Shanga. David, Shang je falzifikát, nie? No áno. A hovorí, že originál ukradli deduškovi toho vtáčatka, správne? Jej strýkovi. A tento falzifikát dali na jeho miesto. Správne. A pretože ty a ja sme starí kamaráti a ja som najlepší z expertov, čo ti prišli na um, prídeš do Edinburgu, aby si sa ma spýtal, či viem, o čo ide. Správne, ale mohol som si vybrať niekoho s príjemnejšou povahou. Kde býva strýko Ebenezer? Sydney. Strýko Sydney. Je armádny plukovník v dôchodku. Býva v Perthshire blízko Swanley. Zberateľ? Áno. Bol na polícii? Nie. A preto na tom pracuješ ty. Pre poisťovaciu spoločnosť. Správne. Nechaj to. Nechať čo? Vyšetrovanie. Prečo by som to mal nechať? Vieš niečo? Pretože ťa môžu zbiť. Áno, niečo viem. Úžasné, vieš o nejakej bande, ktorá... Je to pre teba priveľké sústo. Dostanú tvoju hlavu. Kto? Neviem kto a som strašne rád, že to neviem. Mark, povedz mi, čo vieš. Davy, urob mi lásku. Nie, hovor. Je v tom veľa, veľa peniazí. Hovor. Nalej mi trochu kávy. Teda, kto čo robí pre koho? Nemám poňatia, ale niečo sa deje. A Američania v tom majú prsty. To je takmer všetko, čo viem. Nadviazali s tebou kontakt? Áno. Cez niekoho, kto chcel, aby si vyrobil falzifikát niečoho? Áno. Kto to bol? Neviem. Niekto mi pred niekoľkými mesiacmi telefonoval. Chcel, aby som vyrobil falzifikát nejakej veci, takže by som pracoval podľa farebných fotografií a špeciálnych kresiet. Povedal som nie. Len tak? Niekomu ako ja, kto pracuje v dielni múzea, môže cudzinec navrhnúť len jeden druh práce. Niečo nelegálne. Uh-huh. A čo hovoril? Nepovedal mi ani, ako sa volá, ani pre koho pracuje. Všetko, čo chcel vedieť, bolo, či preňho urobím nejakú prácu. Preddavok v hotovosti. A možno chcel kópiu starožitnosti, to je všetko. To nie je nelegálne. To je pravda. To nie je nelegálne. Ale myslíš si, že... Neviem. Nevzal som to a radím ti, aby si urobil to isté s vyšetrovaním. Mark, ty si vystrašený. Áno. Všetko, čo má dočinenia s nepravými starožitnosťami, je asi také pekné a neškodné ako mafia. No, v poriadku, ďakujem, Mark. Chceš kvety? Nie, nie, do krematória sú zbytočné. Aj tak ďakujem. Nepovedali ste ani slovo. Nikdy som si nemyslela, že... Kde je váš striko? Pán Lightwell, myslím, že strácate svoje nadšenie. Jane, kde je? Nemám poňatia. Pravdepodobne je pri rieke chytá ryby. Komu telefonujete? Nick Vimu, realitná kancelária v Perth. Zariadovali vtedy rybačku pre toho človeka. Haló? Pán Migvi, tu je Jane Prisiová, Baldachny. Pán Migvi, spomínate si na objednávku rybačky jedného amerického gentlemana minulý mesiac? No, zabudla som presný dátum. Máte ho? Áno, áno, áno. Zostanem na linke. Šiel sa pozrieť do knihy objednávok. Majú na starosti všetky vaše rezervácie rybačiek na rieke? Áno, bude mať poznamenané meno a adresu. Áno, pán Migvi... Pán Peter Izra, I-Z-R-A, áno, 14 Deanskid Mansions, White Craigs, Glasgow. A dátum? Na týždeň, áno. A objednal si to cez svoju kanceláriu. Ďakujem. No, tu je meno a adresa.
Ale myslím si, že naháňate svoj vlastný chvost. To je všetko, čo mám. Zdravím vás, Lajdlo. Stále na nohách? Nejaký úspech? Možno, plukovník. Striko, pamätáš sa na toho Američana, čo bol na rieke byť celý týždeň? Áno, Izra však. Nechytil vôbec nič celý týždeň. Povedal som mu, že na lososie priskoro. V to popoludnie, myslím, že to bola streda. Nepozval si ho sem na pohárik? Áno, prečo? Ako dlho zostal? No asi hodinu, možno. V ten deň Jane si bola v Perth. Je zberateľ. Mali sme si veľa čo povedať. Nepovedal si mi to. Vážne? Áno, má toho dosť veľa, nejaké čínske... Pokračujte, plukovník. Vybral si niektoré veci z mojej zbierky, aby som mu ich ukázal. A Šanga tiež? Tak ukázal si mu Šanga? No áno, ukázal. No ale pár... On nemohol. Ako viete? Ani na chvíľu som neopustil miestnosť. Priniesol som 4 kusy, 2 nefritové kazety a porcelánového draka starého 1000 rokov. A Šanga. Mal ich v rukách? No prirodzene. Ale stál som vedľa neho, takmer som mu dýchal na krk. Ari, nemohol. Ale nie, nie. To je absurdné. Kam idete? Do Glasgowa. Aha, pán Lajdlo. Áno, pán Izra. Je mi ľúto, že vás nemôžem prijať v mojej kancelárii. O 10 minút mám naplánovanú schôdzku a v miestnosti je plno tabuliek a diagramov. Ste láskaví, že sa môžeme stretnúť aspoň na krátky rozhovor. Kde sa môžeme porozprávať? V miestnosti vedľa vstupnej haly. Myslím si, že som vám telefonicky vysvetlil, čo sa snažím zistiť. Mám. Pán Izra, pred 5 týždňami ste boli na rybačke na baldachne. Sadnite si. Áno, bol som. A plukovník Travers vás pozval k sebe na pohárik. To je pravda. Hovorí, že vám ukazoval nejaké čínske veci zo svojej zbierky. Áno, povedal som mu, že som nadšeným zberateľom. Ukázal vám rituálnu nádobu z obdobia dynastie Shang? To je pravda. Starú asi 2000 rokov. Bol ešte niekto iný v miestnosti počas návštevy? Nikto, krom plukovníka Traversa a mňa. Prečo? Shanga ukradli. Ukradli? Áno. A na miesto neho nechali falzifikát. Nie. Perfektný, zrejme ho robil expert. Vedeli by ste mi povedať, či to, čo ste vtedy videli, bol autentický Shang alebo kópia? Pripadal mi autentický, ale ja nie som expert na čínske umenie tohto obdobia. Mali ste ho v rukách? Na chvíľu áno. A na blízku nikto nebol? Nikto. A keď mi ho plukovník ukazoval, boli sme celý čas spolu. Tak blízko, ako sme teraz vy a ja. Vlámali sa do domu? Nevieme. Nemôžem vám pomôcť, pán Lajdlo. Domnievam sa, že ste sa spojili s políciou. Ešte nie, preto zbieram informácie. Teda, to je všetko, čo o tom viem. Priniesol ho z miestnosti, niekde v dome, kde má zbierku, ukázal mi ho. Určite som ho mal v rukách niekoľko minút, vrátil som mu ho. A to bolo všetko. No, ďakujem, že ste mi ušetrili čas, pán Izra. Chápete, sledujem každú možnú stopu. Prirodzene, rozumiem. Ak vám príde niečo na um, čo by mi mohlo pomôcť, bol by som vďačný, keby ste sa so mnou spojili. U vašej sekretárky som nechal vizitku s mojím číslom. Spoľahnite sa. Dovidenia. Dovidenia. Osem 172 58 46, prosím. Pán Humphries? Áno. Tu je David Lajdlo, volám z Glasgowa. Lajdlo? Vedem vyšetrovanie krádeže tej čínskej veci plukovníka Traversa. Áno, áno, pre poisťovňu Metro? Správne. Je mi ľúto, pán Humphries, že vám volám tak neskoro domov. To je v poriadku. Počujte, dostali ste sa už niekam? Neviem. Chcel by som sa vás na niečo spýtať. No prosím.
Tie ostatné krádeže, Džerminová váza a kolekcia nanitonských kráľovských lyžíc, originály ukradli tak, že sa do domu vlámali? Áno. Niekto sa vlámal a... Vlámal a vymenil ich za falzifikáty, áno. Ste si tým istý? Celkom istý. Prečo sa pýtate? Toto sa zrejme nestalo u plukovníka Traversa. Je to viac ako isté. Miestnosť, kde zbierka má zamrežované okná a dvojité zámky na dverách. Nie je tam ani stopa po vlámaní. Samozrejme. Ale tieto mreže a nové zámky namontovali len pred niekoľkými mesiacmi. Vážne? Áno. Ďakujem, pán Humphries. Plukovník, tu je David Lidlow. Je mi ľúto, že vám volám tak neskoro. Volám zo svojej kancelárie v Glasgowe. Zistili ste niečo? Dnes neskoro popoludní som hovoril s pánom Izrom u neho v práci. Lidlow, on je falošná stopa. Ak sa ma na ňo spýtate, poviem vám, že je to slušný chlapík. Plukovník, chcem sa vás spýtať. Ste si istý, že Shank, ktorého ste Izrovi ukazovali, bol originál? Som si istý. Ako to viete? Pretože poznám každý col tejto prekliatej veci. A pozerali sme si ho cez lupu. Cez lupu? Áno. Čo je na tom nezvyčajné? Zberatelia ju používajú. Bola to vaša lupa? Nie, jeho. To je čudné. Vôbec sa mi o tom nezmienil. Tak myslím, že to ani nestojí za zmienku. Mal lupu so sebou? Áno, vo svojej rybárskej taške. V rybárskej taške? Áno. Plukovník, prejdime si to sekundu po sekunde. Lidlow, ste na falošnej stope. Prosím vás, majte strpenie. Stretli ste Izru na brehu rieky a pozvali ste ho domov. Je to pravda? Správne. Pravdepodobne mal udicu a nejakú brašňu. Správne. Udicu nechal stáť vonku pred domom. A rybársku brašňu? Mal ju prevesenú cez plece, vošiel do haly a ja som mu ponúkol, aby si ju zavesil všade. Urobil to? Áno. Potom? Čo potom? Ako sa neskôr dostal k lupe, aby si pozrel Shanga? Šiel do šatne? Áno. Prinesol tašku a vybral lupu. Potom čo? Potom čo, plukovník? Nalial som mu pohárik. A nechali ste ho so Shangom v rukách? Áno, asi. Zatiaľ, čo ste šli po fľašu. Potom? On sedel a Shank bol na stole. Skutočný Shank? Alebo falzifikát? Neviem. Hneď potom som zobral všetky štyri veci späť do miestnosti, kde je zbierka. Lidlow. Ale to znie absurdne. Viem, ale stalo sa to, plukovník. Je neskoro, zajtra vás navštívim. Dobrú noc. Dobrú noc. Kto je to? Kto je tam? Mark. Mark! Bol som pri tvojom byte. Potom som šiel dole West Dragon Street a videl som, že svietiš. Prišiel si priamo z Edinburgu? No áno. Osadni si. Poprvýkrát vidím tvoju kanceláriu. No, je malá. Mm-hmm. No, tak čo je? Mám pre teba závažné informácie. Naozaj? Áno. V Edinburgu si mi neporozprával celý príbeh. Nie. Ktorú časť si vynechal? Môžem ťa zaviesť k človekovi, ktorý vyrobil nepravého Shanka. Vieš, kto to je? Náš svet je malý. Je v Škótsku? Je tu v Glasgowe. A čo chce? Peniaze. Koľko? 500 libier, dosť na to, aby sa dostal preč odtiaľto. Hovoril si s ním? Áno. Čo nám môže povedať? Urobil Džerminovú vázu a nanitonské lyžice. A Shanga a ostatné? Tiež všetko za posledné 2 roky. Povie, pre koho pracoval? Áno, povieme nám. A miesta?
Mám. Prečo to chce urobiť? Pre niekoľko sto libier. Chce ísť preč, boj sa. Ideš mu, s ním môžem stretnúť? Nezmeň ťa k nemu. Dnes večer? Musí to byť dnes večer. Prečo nie zajtra? Povie ti prečo. Plukovník Travers chcú svojho šanga späť, nie? A zajtra bude neskoro. Správne. Pretože zajtra ide preč. Áno. Ár, keby si len mal pravdu. Mám pravdu, David. Dnes večer nemal by v pozícii toľko peňazí. Koľko môže dostať? Mám asi 350 libier tu v trezore. Dôverujem im. Postaram sa, aby zvyšok dostal neskôr. V poriadku? V poriadku. Pôjdeme mojím autom. Spozná ho a neutečie. Koľko je hodín? 1:10. Vie, že prídeme? Vie. Vyznáš sa v Glasgowe, Mark? Zabudol. Narodil som sa a vyrástol tu, tak ako ty. Áno, zabudol som. Si už tak dlho v Edinburgu. Tu? Áno. To je kráľovným prístav. Na míle odvšadiaľ. Vedel som to však. Áno, vedel som, Mark. V skutočnosti som stále dúfal, že to nie si ty. Najsám prosím, vezmem 5 mozy. Poriadku. Ďakujem. Urobil si výbornú a lacnú kúpu. Kedy sa to začalo? Pred 3 rokmi. Kto je v tom? Jeden Američan, Izrael. On je spojka. Cestuje do štátov každých 6 týždňov. Stretol som sa s ním. Viem. Keď som počul, že si ho navštívil v práci, vedel som, že sme na konci našej hry. Kto ešte? Chlapík, ktorého volajú Charlie Bartos. Je to vlamač. Profesionálny lupič. Žije v Stirlingu. A má policajný záznam, takýto hrubý. Skutočný chlapík. Kto ešte? To je všetko, len traja. Ja som robil odbornú prácu, fotografie a špeciálne kresby. Ja vyrábal falzifikáty. Charlie Butters robil vlámania a vymieňal falzifikáty za originály. Izra originály predával v štátoch. Mark! Zabudni na to. Boli sme priateľmi veľmi, veľmi dávno. A kde je Medži? Tvoja žena teraz. Pustila ma pred 2 rokmi. Aj s 2 deťmi. Kam teraz pôjdeš? Neviem. Do Austrálie. Do čerta, to je mrhanie talentom. Všetci sme trošku skrivení. Ukáže sa to len vtedy, David, keď narazíš na tých správnych ľudí. Za koľko ťa dostali? Neveľa. Bolo to pre mňa poučné. Páčila sa mi tá práca. Bola to skutočná remeselná práca, ani nič som si neušetril. Tých 350 libier by mi malo pomôcť dostať sa preč. Na čo tvoja práca v múzeu v Edinburgu? Nevrátim sa späť. Dnes popoludní som odišiel na dobro. Všetko, čo mám, je v kufri môjho auta. Teda tak je to. Áno. Tak je to. Je mi ľúto, budeš musieť ísť do mesta späť peši. To mi prekáža najmenej. Mimochodom, kedy má Izra zajtra lietadlo? 10:50, z prístrieku priamo do neho. Ďakujem. A ďakujem za peniaze. Budeš ich potrebovať. Zdravím vás, pán Izra. Zdravím vás, pán... Lajdlo. Pamätáte sa? Áno. Vy... prišli ste vtedy za mnou do práce, však? Správne. Počul som, že dnes ráno odchádzate do New Yorku, a tak som prišiel, aby som vám oznámil dobré správy. Čo je to? Chcem vám povedať, že sme našli strateného Shanga. Tú čínsku nádobu na víno. Viete, tú, čo stratil plukovník Travers. Vážne? Kde? No práve tu. Vo vašom kufri. Kde? No tu, v tomto kufri. Nie je to pozoruhodné?
A prečo ho neotvoríte, aby ste sa pozreli? To čer... No. Ale nechcete narobiť zbytočný rozruch, pán Izra. Chcete ísť so mnou pokojne do kancelárie bezpečnostnej služby, letiska tam na rohu? Alebo si mám dať dva prsty do úst a vylúdiť jeden z tých prenikavých ostrých hvizdov, ktoré tu v Glasgowe tak dobre ovládame? Ak to urobím, kto myslíte, že príde do 3 sekúnd, aby vás odviedol do policajného auta tam na prístupovej ceste, čo? Ty bastard! Bolo to veľkolepé jedlo, plukovník. Ďakujem, Humphreys. Za varenie môžete poďakovať Jane a pani Ferguson. Koľko takých lúpeží sa vlastne stalo? Nie som si istý. Môj spoločník a ja vieme o 10. Už robili to 3 roky. Bola to čertovský duchaplná myšlienka. A chytili už toho lúpiča Buttersa v Stirlingu? Áno, dostali ho. Po niekoľkých otázkach sa priznal. Ešte stále nechápem, ako ste tak najisto vedeli, že je to Izra. Ach, v skutočnosti som tomu pomohol ja, Humphreys. Viem, že vám to nebude prekážať. Lajdlo, ak to poviem. Nie. Pamätal som si, že keď tu bol na rybačke, pozval som ho domov na pohári a ukázal som mu Shanga. Teda on šiel do haly po lupu? Áno. To je... Keď on ich ako vymenil. A toto bol jediný dom, do ktorého sa Butters nemohol vlámať. Do čerta. A tak prišiel Izra. To sa mohlo stať každému. Som si istý, že máte pravdu, plukovník. Také správanie by málo kom vyvolalo podozrenie. Ale čomu nerozumiem je to, ako ste sa dozvedeli, že Izra a Butters pracujú v jednej bande. Čo vás o tom presvedčilo? A som zvedavý, kde si dávali robiť falzifikáty. Povedzme, niekto ma informoval. Ale a kto? Jeden starý priateľ. Na tom nezáleží. Teraz si už niekde odpikáva svoj vlastný trest. Nuž, Humphreys, dajme sa do toho. Máme prácu v miestnosti, kde je zbierka. Áno. Poďte, dokončíme revíziu. Nemyslím, že sa k nám chcete pridať, Lightlow, však? Nie, vďaka. Som si istá, že tu nám budeme.